Program Šialený Noa, ktorý naša organizácia realizuje, trvá už 20 rokov. Ide o to, aby sme rozprávali o duševnom zdraví medzi mladými ľuďmi, aby sme šírili osvetu o tom, že duševné zdravie je dôležité. Je určený mladým ľuďom po veku 15 až 20 rokov, teda predovšetkým sa zameriavame na stredné školy, pretože v tomto veku mnohí mladí ľudia si prechádzajú rôznymi krízami. Tento náš program Šialený Noa je typický tým, že nejde o klasickú formu prednášok, kde by sme vzdelávali ľudí alebo učili ich niečo, ale ide o zážitok. Zažiť si celý deň s nami v takejto jednej uzavretej triede. Prejdeme si spoločne rôzne aktivity tak, aby sme nenútenou formou žiakov naviedli na to, aby si uvedomovali, že to duševné zdravie je súčasťou celkového zdravia a celkovej pohody. Posledné roky sme sa trošku rozšírili a program realizujeme alebo pokrývame školy v Košickom a Prešovskom kraji. Môžeme povedať, že za posledný rok sa týmto programom prešlo viac ako 1000 študentov. Ja osobne dobrovoľníctvo v oblasti duševného zdravia vidím ako výraznú osvetu medzi ľuďmi, kde to je veľmi treba.